Áno, viem, že pri tradingoch sa prichádza ľahko o peniaze a je čas to už konečne zmeniť, aby tvoje trady konečne začali vyzerať nejako takto. Dnes sa teda pozrieme na MICAT, klasický tradingový indikátor, ktorý každý pozná, ale málo kto ho ovláda na 100%. A to môže byť rozdiel medzi tým, či si ziskový alebo strácaš peniaze. Preto v tomto videu pochopíš, čo je MICAT a prečo je užitočný, čo znamená každá čiara, každý signál, proste všetko. A ako ho môžeš používať na zlepšenie vstupov a výstupov. Ale predtým, než začneme, odporúčam sa ti prijať do mojej telegramovej komunity, kde si nám všetky moje obchody a analýzy. Odkaz máš v popise videa. MCAT je indikátor, ktorý ti pomáha predpovedať, čo urobí trh. Ako to robí? Analyzuje, či má trend silu, kedy sa môže otočiť a pomáha ti nájsť dobré vstupy a výstupy. Ako pridať MCAT do svojho trending view? Je to veľmi jednoduché. Klikneme na Indicators, napíšeme MCAT a vyberieme presne tento Moving Average Divergence Updated. Klikneme a MCAT sa nám objaví presne tuto dole a tento indikátor môžeme práve presne tuto sledovať. Konfigurácia už je prednastavená, vysvetlím ti, ako to funguje. Indikátor má dve čiary, modrú a oranžovú a histogram, graf zelených a červených stĺpcov. Začneme tými čiarami. Modrá čiara je rozdiel medzi 12 periodovou a 26 periodovou klzavou priemerov. Meria silu a smer ceny. Ak modrá čiara stúpa, impuls je rastový. Ak modrá čiara klesá, impuls je klesajúci. Oranžová je signálna čiara, je to klzavý priemer modrej čiary väčšinu 9 periód. Funguje ako vyhľadzovač na detekciu otočení. Keď modrá prechádza nad oranžovou, možný nákup. Keď modrá prechádza pod oranžovou, možný predaj. Histogram je jednoducho vzdialenosť medzi čiarou MCAT modrou a signálnou čiarou oranžovou. Prečo sú stĺpce zelené alebo červené? Zelené, línia MCAT je nad signálnou, rovná sa rastový trend. Červené, línia MCAT je pod signálnou, klesajúci trend. Prečo sú stĺpce väčšie alebo menšie? Veľkosť stĺpca rovná sa vzdialenosť medzi MCAT a signálovou čiarou. Veľké stĺpce, MCAT je ďaleko od signálnej, rovná sa silný trend. Malé stĺpce, MCAT je blízko, slabý trend, alebo začína nám zmena. Čo to znamená? Zelené stĺpce, ktoré rastú, cena rastie, trend sa zosilňuje. Zelené stĺpce, ktoré sa zmenšujú, rast slabne, pozor na zmenu. Červené stĺpce, ktoré rastú, rovná sa silný pokles alebo silný downtrend. Červené stĺpce, ktoré sa zmenšujú, pokles slabne, môže prísť nejaké otočenie. Ako môžete MCAT využiť vo svojom tradingu? Môžeme vidieť nasledovné. Ako sa nám tuto preťala modrá čiara, čo nám naznačilo, a slabol nám kupujúci trend, prišiel nádherný dump. Tuto to môžeme vidieť, túto sekeru na 80 tisíc, približne 500 alebo 600 amerických dolarov. A tuto to vidíme, kde nám oslaboval trend a tuto sa nám trend zvýšil a takisto prešlo prelomenie, modrá prelomila oranžovú, takže prišiel jasný pokles. Takže tento indikátor naznačil, že môže prísť jednoducho pokles a to sa aj stalo. Tuto to môžeme krásne vidieť. Tuto vidíme, že nám začal pomaly kupujúci trend. A čo sme si všimli zase, že modrá čiara nám pretína oranžovú a zosiloval sa nakupujúci trend. Aj tuto môžeme vidieť, že tu sa nám čiara nepreťala, takže to môže znamenať, že nám trend bude pokračovať ďalej. Ale ako náhle, tu už sme videli, že nám trend slabne, aj objemy slabnú a modrá čiara začína pretínať tú oranžovú, nám to naznačuje, že príde tzv. Predaj a to sa aj stalo. Bam! Takisto, ale tento indikátor môžete spojiť aj s RSI. Tuto sme mali RSI prepredané a tuto sme videli otočenie trendu. Takže MICAT je dobre, keď to skombinujete aj s nejakým iným indikátorom. Nespoľahal by som sa osobne iba na tento indikátor, ale kľudne to kombinujte ešte s viacimi indikátormi a ešte kľudne to môžete skombinovať s nejakým patternom. Tých patternov je naozaj veľa, ale to vám to neviem všetko vysvetľovať v tomto videu. A teraz vysvetlím nejaké chyby, ktoré sa môžu diať pri používaní tohto indikátoru, ktorý sa volá MICAT. MICAT funguje dobre v trendoch. V range ti môže dávať veľa falošných signálov, ak cena odráža medzi supportom a rezistenciou bez jasného smeru. Použij radšej iné indikátory. Vstupovať na každý crossing bez sledovania grafu. Najčastejšia chyba, prekríženie neznamená kúpu hneď. Najprv sa pozri, kde je cena, existuje štruktúra, je blízko support alebo rezistencia, ide objem rovnakým smerom. Ak sa spoliehaš len na indikátor a nepozeráš nič iné, pravdepodobne je, že prerobíš peniaze. Mnohí tradery sledujú iba dve čiary, ale kľúč MICAT je histogram. Napríklad, ak máš rastový prekríženie, ale histogram sa zmenšuje, nevstupuj. Ak máš klesajúci crossing, ale stĺpce sú slabé, nevstupuj. Sila impulzu rozhoduje, či crossing bude fungovať. Ďalšia chyba je používať
používanie v príliš malých timeframoch. Na minútovom, 3-minútovom, 5-minútovom môže MK dávať falošné signály. Funguje, ale treba skúsenosti. Ak začínaš, odporúčam používať 15-minútový, hodinový, 4-hodinový alebo kľudne aj denný. Ďalšia chyba je, že si myslí, že Mekat ti ukáže presný bod nákupu alebo predaja. Mekat nie je prenosný indikátor. Neukazuje presnú cenu, ukazuje trend plus impuls. Používaj ho ako kompas, nie ako GPS-ku. Ak sa ma chceš opýtať čokoľvek, môže sa pridať do mojej telegramovej skupiny, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise videa. Uvidíme sa tam. Pamätaj si, prihlás sa na odber, aby si nepremeškal žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.